kapela Desmod a Robo Šimko. Tak veľmi sa teším, krásne, dobré ráno. Ešte raz vám prajem takto oficiálne v tomto našom vstupe. Som rada, že ste prišli k nám. Robo Šimko, Rasťo Sinčák, krásne, Ríša, dobré ráno. Ríško, prepáč. Rasťo je vzadu. Tak si to trénujem. Úžasné. Ja sa musím priznať, ja sa veľmi teším na to, že nám dnes naživo aj zahráte. No v každom prípade, keď sa tak dobre rozpamätávam, toto je vaša premiéra u nás v Ranných novinách. Vlastne áno. V zmysle vašej kapely, ako to je, Robko? No tak my sme sa vlastne dali dokopy presne 23. mája, čo bolo v podstate týždeň po mojich narodeninách. Výborne. Takže som dostal nádherný darček od chalanov a vlastne odtedy sme tu ešte neboli, takže je to premiéra určite. Ako sa tu zatiaľ cítite? Fantasticky, fantasticky. Narážam na to, že včera ste mali jednu netradičnú premiéru vašej pesničky, ktorá sa volá Je to v nás. Čo to bolo? Zoberte nás na tú premiéru. Je to v nás je vlastne pieseň, náš nový singel, ktorý sme venovali športovému klubu, volejbalovému klubu Volejbal projektu KF Nitra. A je to vlastne taký nový klubový song, ktorý dúfam, že aj nabudí, ak mám správne informácie, tak babi aj nabudil tento nový song, keďže vyhrali 3-0, myslím, na sety, takže. Hej, teraz už práve vidíme zábery, takže kde sa to celé odohrávalo, ako to vyzeralo? Sa to odohrávalo celé v nitrianskej športovej hale, čo vlastne myslím, že taký domovský stánok nitrianských volejbalistiek. Bab, a bola to taká premiéra, tá pesnička je naozaj šitá vyslovene na mieru týmto volejbalistkám, tomuto klubu, čiže má charakter akejsi hymny, akejsi motivačnej pesničky, ktorá by ich mala naozaj nejakým spôsobom povzbudiť a motivovať na to, aby podávali aspoň tak dobré výkony, ako podali včera. Ako vznikla táto spolupráca, lebo je to naozaj niečo veľmi netradičné? Čo ja mám informácie, tak vznikla tá spolupráca tak, že vlastne myslím, že tréner volejbalistiek oslovil nášho manažéra Miša Kožucha v rádiu, teda že či potreboval by nejakú pesničku spraviť. A Mišu povedal, však ako chalani nemajú s tým problém, tvoria teraz konečne, tak ako my. Takže sme si povedali, že musíme vytvoriť niečo, čo je hymnické, čo bude spevavé a čo bude takú melódiu, ktorá sa vlastne ľuďom vrie nejakým spôsobom pod kožu, aby ju nepustili z hlavy. A ja si myslím, že to aj docela vyšlo. A kto má na starosti hudbu, kto má na starosti text? Aj ste sa pri tom pohádali, keď to vznikalo? Hádať sa my nehádame nejak extra, ale tak v podstate... My len špekulujeme vymýšľané stále, aby to bolo čo najlepšie. Takže to sú také konštruktívne debaty, by som skôr povedal. A text vznikal tak, že bol nejaký ten hudobný nápad, ktorý priniesol vlastne basgitarista Duško Minka s takouto melódiou prvotnou, prvotný nápad. A text, priamo keď my sme točili nejaké veci, tak v podstate Robino aj s Maťom klávesákom proste robili vonku pred našou skúšobňou, si sadli, dali si stoličky, bolo pekné počasie a vlastne robili text, keď niečo spravili, prišli za nami, chalani, môže byť, my sme hovorili, že a ešte to není ono, ešte zmeníme toto, ešte zmeníme. A nakoniec ten text bol spravený, ja si myslím, za 3 hodiny. To je úžasné. Ste veľmi talentovaní a šikovní. Ja som tam ale videla v rámci toho záznamu, ktorý bol na stanici Joj Šport, aj, samozrejme, teraz to vidíme, bubeníkov. Čo je toto za spojenie? Sú to naši veľmi dobrí kamarádi, Kampana Batukada, ktorí patria medzi, ja si povedal, že takú slovenskú špičku určite v tej bubnovej show a v takých tých veciach okolo toho. Majú nádherné kostýmy, ktoré majú priamo z Brazílie a robia neskutočnú show. A keďže to má byť také hymnické a také pochodové trošku, tak sa nám tam strašne hodili. Oslovili sme ich a tým, že vlastne Igor Holka, šéf toho združenia, je náš dobrý kamarát, tak povedal, že jasné, chlapci, ideme do toho, spravíme to spoločne. Teraz mi tak napadlo, možno tá Brazília naozaj súvisí aj s tým, že v nitrianskom volejbalovom klube, teda ak mám správne informácie, sú aj 3 Brazílčanky? Áno, určite. Áno. Karolín Godoy tam hrá s 11. Dobre, chalani, dneska som vás ešte nevyskúšala, čo sa týka spevu. Ja sa veľmi teším, že v ďalšom súpe si budeme aj naživo spievať, ale ja chcem teraz vedieť, že aký ste teda športoví fanúšikovia v zmysle, čomu sa venujete vy, keď toto bol teda volejbal. Hrali ste niekedy volejbal? Jasné, tak ja bývam v rodinnom dome pekne v Rožňave a tam máme takúto asi veľkú bránu a s kamarátmi, so spolužiakmi sme
akože po škole vždycky hrávali volejbal. Mm-hmm. Občas aj tá lopta skončila v aute, ale v takom tom klasickom aute, keďže druhá časť partie bola vždycky na ulici, takže často bolo aj také, no ale no čo kúže. Športu sa venujeme skôr takým spôsobom, že ja chodím na túry, rád sa bicyklujem a tak ďalej. Ríško on zase chodí do posilky. Ja len tak, ja hovorím, že chodím do posilky, aby som mohol jesť. Takže ja by som viacej nepriberal, čiže aj to nemôcť vidieť. Ale voleba sme hrali teraz, myslím, toto leto s deťmi u nás na dvore. Manželka, dve detičky a sme si tak akože z toho loptu podávali. Ale strašne ich bolili túto ruky z toho celé. To inak aj bolí, no. Chlapci, čo si zahráme v tej ďalšej časti? Nech trošku navnadíme divákov, len nám tak naznačte. No, pokiaľ sme sa správne dohodli, tak bude to pesnička, ak sa nemýlim, náš vlastne prvý single spoločný, prvá spoločná pesnička a Dokonalý plán. Veľmi pekne vám ďakujem tejto chvíli a tešíme sa. Príde čas, kedy budem jedným z vás. Môžu byť cesty spálené, ciele na míle vzdialené. Vonku nech zúri hurikán, dobre viem, s kým idem a kam. Každú búrku prekonám, viem, že nie som v tom viac sám. Stačí uveriť, že spolu máme každopádne dokonalý plán. Každú búrku prekonám, viem, že nie som v tom viac sám. Stačí uveriť, že spolu máme každopádne dokonalý plán. Všetko spolu zvládneme, si kosti zlámeme, my sa nedáme zaskočiť, jediní budú útočiť. Žiadna siec nie až tak spálená, do cieľa nie až tak vzdialená. My vstaneme nad ránom, kým večer príde tornádo. Každú búrku prekoná, že nie som v tom viac sám. Stačí uveriť, že spolu máme každopádne dokonalý plán. Každú búrku prekonám, viem, že nie som v tom viac sám. Stačí uveriť, že spolu máme každopádne dokonalý plán. Ďakujeme. Kapela Desmod a Robo Šimko sú stále s nami v štúdiu. My sa tomu neskutočne tešíme, pretože sa nielen porozprávame o tom, čo máte nové, ale aj nám zahráte naživo. Trošku nám divákov tak namotivujte, čo si dáme naživo o pár minútiek. No, dáme si pieseň Svet nás dvoch, mm-hmm. aj keď sme tu traja. Mm-hmm. Takže je to vlastne náš druhý singel vlastne už od nášho nejakého vzniku, alebo dania sa dokopy v tejto novej zostave. Teraz si mi výborne Robo nahral. V podstate veci sa udiali v máji tohto roka, kedy sa vlastne pôvodná kapela Desmod ste sa nejako teda rozišli. Vznikla kapela Desmod a Robo Šimko. Čiže moja otázka znie, čo sa odtedy chlapci udialo? No, udialo sa to veľmi veľa. Mm-hmm. Až sa sami divíme, že koľko sme to stihli za ten krátky čas spraviť. V podstate máme už 3 pesničky, viac menej vonku, no ešte tú poslednú nemáme vonku úplne, ale odohrali sme v lete na počudovanie veľmi veľa koncertov, asi 18 koncertov sme odohrali v lete. 18 koncertov od nejakého júna do septembra. Takže super, boli také menšie akcie síce, ale ako ľudia reagovali veľmi dobre. A snažíme sa teraz tú našu kapelu alebo to naše nové zloženie nejakým spôsobom opäť prezentovať a
a v čo najlepšom svetle a presvedčiť ľudí, že sa oplatí prísť pozrieť. A kde ste, teda to je taká otázka, kde ste prišli na Roba Šimka, hej? Na Roba Šimka sme našli? Na Roba Šimka sme prišli tak, že Rastík, to bol taký vlastne taký prvý typ, že kto by mohol spievať, lebo hľadali sme rokového speváka, hotového speváka, človeka, ktorý proste má skúsenosti s médiami, má s pódiami skúsenosti. Dobre vyzerá, ale hlavne je to strašne slniečko, je veľmi pozitívny človek a my, keď máme nejaké trenice medzi sebou, tak ono vždycky príde, ale chlapci. Takže takým spôsobom to riešime a ja si myslím, že také mňa medzi nami funguje a je to zatiaľ to je veľmi, veľmi dobré. Dobre, Robko, nečervenaj sa, hej. Kúpme, že by sme nezakrikli. A teraz nám povedz pravdu. Tak bojím sa, že teraz budem namyslený a budem chcieť vpredu v aute sedieť. Ale on musí sedieť vpredu v aute, lebo je najväčší. Vy ste sa, Robo, teda poznali už aj predtým. Spomeň nám teda nejaké tie spolupráce, pravda, čo bolo predtým. Takto. I s Maťkom Cibulkom, s Reďom som sa spoznal až, keď sme sa prvýkrát stretli už v rámci Desmodu. Ale s chalanmi som sa poznal už nejakých, neviem, či nie, 15 rokov ešte spred superstárovskej nejakej éry. Mm-hmm. A s Rastíkom sme boli takí priatelia, že fakt to... My sme boli non-stop v kontakte, dá sa povedať, že fakt ako dobrí priatelia sú v kontakte, tak takisto som bol s Rastíkom, hej, takže... A takisto, keď boli nejaké vianočné sviatky alebo nejaké takéto, akože s chalanmi sme si aj zavolali, napísali... Skrátka, keď sme sa aj stretli na akciách, tešili sme sa jeden z druhého, takže bolo to také prírodzené. Diváci sa teraz určite pýtajú, že teda, či chystáte aj nejaké koncerty aj teraz. Kde vás môžu vidieť možno naživo? Vzhľadom na pandemickú situáciu a nepriazeň živým koncertom, do konca roka myslím, že máme tam len rezervované nejaké 2 alebo 3 koncerty zatiaľ, ktoré máme rezervované, ale pevne veríme, že keď sa situácia trošku ukludní, tak opäť začnú aj organizátori, nebudú sa bať organizovať akcie. A leto sa nám už veľmi pekne plní, to znamená, že máme už dohodnuté termíny, máme prisľúbené termíny a tešíme sa na to a dúfam, že nám vyjde aj veľa koncertov v Čechách. Ďakujem veľmi pekne v tejto chvíli za úžasný rozhovor, za nové informácie. Tešíme sa na pesničku, ktorú už naozaj o pár sekúnd zaspievate naživo hneď po počasí. Ďakujem pekne. A teraz už ten pohľad na počasie. Na počasie? No, trošku chýbajú tie teploty hore-dole, ale to je len taký malý detail. Podstatná hodnota je čas 7.36 a to, čo nás teraz čaká. Áno, a na Tenerife nemajú takúto fantastickú kapelu, ktorá sa volá Desmond a Robo Šimko. Skúmam, čo ma k tebe ťahá, je to sila osudov, našich osudov, to viem. Hľadím ti do duše, koľko ľudí niečo také čaká. Celý život stále nič, vláčime svoj kríž až sem a zrazu pominie svet nás dvoch. Ťažko pochopiť, len blázon sa v púšti utopí. Dávno sa nesnažím plávať. Záleží, či máme žiť len vo výkladných sieňach. Si tmy v ústraní a srdcom na dlani len tak stáť. No práve my sme poslední, čo dokázali lietať s krídlom zlomeným, lebo sme stvorení pre seba. Ty pre mňa, ja pre teba. Keď si preč, tak slnko nezapadá. Noci márne čakám sen, s tebou ho žijem, keď diem. Si moje zrkadlo, ten kúsok srdca, čo som hľadal, si doplnila ty. Ja viem, že fakt zapadol svet nás dvoch. Ťažko pochopiť, len blázon sa v púšti utopí. Dávno sa nesnažím plávať. Záleží, či máme žiť len o výkladných sieňach. S cítmi v ústraní a srdcom na dlani len tak stáť. Sme poslední, čo dokázali lietať.
pre mňa, ja pre teba. Desvold a Robo Finko. Ďakujeme.